každom chráme svetostánku živý chlieb zbožnou piesňou čestí vzdáme. Čuj hlas tichých modlitieb, svetom však obecnostná, svože dobrý už nie ti, človek svoju hriešnosť pozná. Nehodný je obety. Poznáš o Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkým. Drahí bratia a sestry, je to počuť? Máme taký celkom pekný slnečný deň a stretávame sa pri takých viacerých príležitostiach dneska túto. Jednak je to spojené s tým, že sa končia prázdniny a začína sa nový školský rok, tak pre našu mládež to bude také poďakovanie za ten oddychový čas a aj taká prosba o pomoc Božieho ducha, aby ten školský rok, ktorý sa o pár dní začne, aby bol úspešný a aby kedysi potom v živote priniesol svoju úrodu, svoje ovocie. No taktiež sa stretávame, keďže už je, leto sa končí, začína jeseň a je to taký čas, kedy sa zbiera úroda. Pán starosta mi vravel, že bolo pomerne hojne a požehnanie. Takže aj to je príležitosť, aby sme sa tu takto v prírode poďakovali Bohu za jeho štedrosť, za to, že svojim požehnaním sa stará o nás, o náš každodenný chlieb. Taktiež sa stretávame kvôli tomu, že tie akési sväté omše aj tu na Šikove, aj na Galambe začínajú naberať na nejakú tú svoju tradíciu. Stáva sa to pravidelnosťou a tento obraz, ktorý tu vpredu vidíte, 7 bolestnej Panny Márie, tak bude počas tejto omše požehnaný a je tiež určený, ak som to dobre pochopil, že niekedy v blízkej budúcnosti, do 2 rokov možno bude nejaký oltárik alebo maličká kaplnka tu za kopcom, tak asi zrejme to bude zasvetené 7 bolestnej Panne Márii, teda, ktorá je ochrankyňou nášho národa, našej krajinky. Takže aj pri tejto príležitosti sme sa tu stretli. Ja osobne som rád, že sa opäť vidíme po krátkom čase. A že nám aj na dnešný deň Pán doprial dobrý čas, dobré počasie. Takže túto chvíľku, alebo toto popoludne, ktoré sa teda začalo, že oltára nášho Pána začneme tou oslavou nášho nebeského Otca, slávením liturgie, Eucharistie a potom sa presunieme o pár metrov ďalej, bude maličké agape a
tento program dnešného popoludňa bude pokračovať. Svätá omša bude odslúžená teda za vás, všetkých, ktorí ste tu, ale aj za všetkých obyvateľov Rádky, Šikova, Galambia, teda tejto dolinky, aj ktorí možno chceli prísť a nemohli, ale aj za tých, ktorí nechceli prísť, alebo to, čo tu prebieha, je troška vzdialené a cudzie. Pretože vieme, že viera je v prvom rade Boží dar a on sám ako si rozhoduje a rieši, komu otvorí srdce a komu nie. A aj včera sme mali spomienku Jána Krstiteľa, veľkého proroka, a on tak celú tú svoju prácu alebo životné dielo zhodnotil veľmi pekne tým, keď vravel, že on je ten, ktorý pripravil cestu, alebo pripravuje cestu Pánovi, a to je také posolstvo aj pre nás. Aj každý jeden z nás sme taký nástroj v Božích rukách, možno cez ktorého si chce Boh nájsť cestu do srdc tých, ktorí sa s nami stretávajú, ktorí sú okolo nás, ktorí nás poznajú, takže ako si časť modlitieb našich, aj osobných, aj spoločných, je aj s tým úmyslom vyslovených, aby tí, ktorí ešte nepoznajú, alebo ktorým Pán ešte ako si neotvoril oči a nezjavil im seba samého, aby sa možno aj prostredníctvom nás dostali o krok vyššie k tejto pravde a k prameňu života. Skôr ako začneme sláviť tieto sväté tajomstvá a prestúpime pred Pánovu tvár, dôstojne sa pripravme na túto svätú udalosť, spýtujme si svedomie a oľutujme svoje hriechy. Vyznávam, že som teraz zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Pane svätý Otče, s radosťou slávime spomienku na preblahoslavenú Pannu Máriu, cez ktorú si nám otvoril prameň spásy, Ježiša Krista, Tvojho Syna. Pokorne ťa prosíme, daj, aby sme stále čerpali z tohoto prameňa života a prinášali hojné ovocie Svätého Ducha skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Ezechiela. Anjel ma obrátil k bráne chrámu a hlas pod prahu chrámu vybierala voda smerom na východ
Na východ bolo totiž obrátené chrámové priečelie a tiekla z pravej strany chrámu južne od oltára. Potom ma vyviedol severnou bránou von a obrátil ma smerom k vonkajšej bráne, obrátenej na východ, a hľa, voda vytekala z pravej strany. A povedal mi: táto voda prúdi do východnej krajiny, preteká cez Arabu, vleje sa do mora, do slaných vôd a vody sa uzdravia. A všade, kam sa rieka dostane, bude žiť všetko, čo sa hýbe. Bude veľmi mnoho rýb všade, kam sa dostane táto voda. Ozdravie a bude žiť všetko, k čomu sa rieka dostane. Pri rieke na oboch jej brehoch budú rásť rozličné ovocné stromy. Lístie z nich neopadne a nikdy nebudú bez ovocia. Každý mesiac prinesú čerstvé plody, lebo jej voda vyteká zo svätyne. Ich ovocie bude pokrmom a ich lístie liekom. Počuli sme Božie slovo. Čerpajme vodu s radosťou, z prameňov spásy. Čerpajme vodu s radosťou, z prameňov spásy. Hľa, Boh je moja spása, dúfam a nebojím sa, lebo moja sila a chvála je Pán, on sa mi stal záchrancom. Budete čerpať vodu s radosťou, z prameňov spásy. Čerpajme vodu s radosťou, z prameňov spásy. Oslavujte Pána, vzývajte jeho meno, ohlasujme medzi národmi jeho zázraky. Pamätajte si, že jeho meno je vznešené, že jeho meno je vznešené. Čerpajme vodu s radosťou, z prameňov spásy. Spievajme Pánovi, lebo urobil veľké veci, nech je to známe na celej zemi. Plesaj a jasaj, obyvateľka Siona, lebo veľký uprostred teba je svätý Izrael. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňom spásy. Aleluja, aleluja, aleluja. Požehnaná si medzi ženami, lebo si prijala Krista Božieho Syna a vykupiteľa našich duší. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky, Mária Kleopásová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: hľa tvoja matka. A od tej hodiny si učeník vzal k sebe. Potom Ježiš vo vedomí, že je už všetko dokonané,
povedal, aby sa splnilo písmo, žij s ním. Bola tam nádoba plná octu. Nastokli teda na izop špongiu naplnenú octom a podali mu ju k ústám. Keď Ježiš okúsil ocot, povedal, je dokonané. Naklonil hlavu a odozdal ducha. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným polámali nohy a sňali ich, aby nezostali telá na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že hovorí pravdu, aby ste aj vy uverili. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo. Kosť mu nebude zlomená a na inom mieste písmo hovorí, uvidia, koho prebodli. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke, žena, hľa tvoj syn. A potom povedal učeníkovi, hľa tvoja matka. Bratia a sestry, my vieme, že Boží chrám, kostol, tá sakrálna budova, aj to, čo sa vnútri odohráva, všetko spolu vytvára akési miesto, iné ako sú ostatné naše príbytky, ostatné budovy, ostatné stavby. Vieme, že je to miesto posvätné, miesto, kde sa nebo dotýka zeme, ale vieme aj to, že nie len v týchto našich chrámoch, v týchto budovách je Boh prítomný medzi svojím ľudom, ale tak, ako hovorí Ježíš, kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som ja medzi nimi. A na túto chvíľku nášho zhromaždenia, nášho stretnutia sa tu na Šikove aj toto miesto, tento priestor, táto lúka sa stáva Božím chrámom. Aj keď tu nestojí žiadna budova, ale to vnútro, ten obsah, alebo to, čo tu prebieha, je práve tým, čo robí chrám chrámom. A na túto chvíľku, na týchto pár minút, čo sme sa zhromaždili okolo oltára, jednak Božieho slova, ale jednak aj tela a krvi jeho syna, sa toto miesto premenilo na Boží chrám. A momentálne aj toto miestečko je teraz to, kde sa Boh dotýka nášho sveta. Je to miesto, kde sa nebo dotýka našej zeme. A hoci možno tými svojimi očami Boha teraz nevidíme, ale každý z nás verí, každý z nás dúfa, že sme sa tu nezhromaždili sami, ale veríme, že aj my sme tu zhromaždení v jeho mene a že Boh je tu teraz s nami. Aby sa s nami podelil o svoju milosť, aby nám dal svoje požehnanie, aby nám dal akési povzbudenie do ďalších dní nášho života. Už viackrát aj na Šikove, aj na Galambe boli sväté omše slávené k úcti Panne Márii, Matke Božieho Syna. A je to teda celkom pekné, že po tých stáročiach tej viery, ale viery tých ľudí, ktorí žili na týchto územiach, sa ako si sformovalo to presvedčenie, že títo ľudia si za svoju ochránkyňu alebo patrónku vybrali práve
sedembolestnú alebo trpiacu Matku Božiu. Ono to utrpenie, tá bolesť, tie ťažké chvíle, ťažké dni a problémy vždy sú nepríjemné a vždy ako si troška tlačia toho človeka k zemi, drvia ho. Človek sa zle cíti, keď trpí, keď sa nachádza v takých ťažkých chvíľach. Chce, aby to rýchlo prešlo, aby nastali také dni uvoľnenia a radosti. Ale z druhej strany predsa len je to akési tajomstvo, pretože práve my tomu veríme, že práve kríž sa stáva pre nás, pre každého jedného z nás prameňom života, prameňom spásy. Aj dnešné texty modlitby čítania sú zo spomienky preblahoslavenej Panny Márie prameňa spásy. Teda Božia Matka, ktorá trpí pod krížom, ktorá vlastne, alebo to, že porodila Božieho Syna, od začiatku bolo spojené s akýmsi prežívaním utrpenia a bolesti, keď museli utekať do Egypta, potom počas toho pôsobenia Ježišovho, keď ho stratili v Jeruzaleme, celkom dobre nerozumela, o čo všetko ide, vyvrcholenie na Golgote. Ale predsa práve tieto ťažké udalosti spojené s utrpením a bolesťou sa pre nás stali prameňom spásy. A sme tu teda aj preto, aby bol požehnaný tento obraz a pri tejto príležitosti, aby sme si aj my tak ako si uvedomili, že z jednej strany môžeme byť vďační práve za to, že tá naša patronka, nášho národa, je práve sedembolestná alebo Matka trpiaca. A to má byť pre nás taký signál alebo také povzbudenie, aby keď sú tie ťažšie dni, a oni isto sú, alebo ak nie sú teraz, tak budú, aby sme ich nevnímali len ako si negatívne, ale aby sme boli schopní teda porozumieť tomu, že ak tieto dni prichádzajú, tak istým spôsobom, ak ich príjmame ako niečo, čo pochádza z Božej ruky, aj my sami sa stávame prameňom spásy pre to svoje bezprostredné okolie a akýmsi spôsobom máme podiel na tom, čo ešte chýba ku spaseniu celého sveta. Tak ako sa v jednom zo svojich listov vyjadril apoštol Pavol. Aj zvlášť v tejto dolinke je teda tento obraz a to tajomstvo zo života Panny Márie ako si bližšie k srdcu a je to možno aj našim takým poslaním konkrétnejším, aby sme teda, lebo vieme, že každý má na tomto svete akési poslanie, akési dielo, ktoré potrebuje završiť. A keďže tu je tak viac, ako si zažitá tá úcta k bolestnej Panne Márii, tak zrejme čas toho, čo sa od nás očakáva, je práve aj to, aby sme to svoje osobné utrpenie vnímali ako pozvánku z Božej strany k spolupráci na spáse sveta. Teda, aby sme to nevnímali len ako si negatívne a aby sme sa len nesťažovali na to, že nám je niekedy ťažšie, ale možno, aby sme v týchto chvíľach ako si boli schopní aj poďakovať Bohu, že oni sú a že takýmto spôsobom môžeme aj my priložiť ruku k tomuto dielu posväcovania tohto sveta. Takže prosme aj pri tomto slávení Eucharistie o takého ducha vnímavosti práve na tie ťažké dni v našom živote, aby sme ich vedeli ako si premeniť na to požehnanie a aby sa oni stali tým prameňom spásy pre
pre nás a aj pre tých, ktorí sú okolo nás. Naše pomyslenie Pánovo. Pani, vyslíš našu modlitbu. Modlíme sa. Všemohúci večný Bože, podľa úctihodného zvyku v obrazoch svätých uctievame aj Teba. Prosíme ťa, požehnaj tento obraz blahoslavenej Panny a Bohorodičky Márie. A daj, aby sme pomocou úcty k našej nebeskej Matke čoraz lepšie chápali jej účasť na diele spásy. Pod jej ochranou nech sme bezpeční pred každým hriechom a nešťastím, aby sme raz v spoločenstve s ňou mali účasť na Tvojej večnej sláve, skrze Krista nášho Pána. Bratia a sestry, vždy sa radujeme zo slavy Panny Márie, Matky Božieho Syna a jeho cirkvi. Preto sa s dôverou modlíme. Otče, naplň všetkých kresťanov radosťou nad bohatstvom milosti, ktoré si vložil do srdca Panny Márie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ukáž všetkým nositeľom moci krásu a vznešenosť Božieho života v človekovi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daruj svetu šľachetné a obetavé matky, ktoré budú schopné vychovávať šťastné pokolenie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj nám vo všetkých ťažkostiach pocítiť mocný príhovor našej nebeskej Matky. Prosíme ťa, vyslíš nás. Upevni v našom farskom spoločenstve náboženský život pomocou horlivých dievčat a nábožných matiek. Prosíme ťa, vyslíš nás. Dobrotivý Bože, Ty si zhliadol na poníženosť svojej služobnice a vyvolil si ju za matku svojho syna. Daj, aby sme Ti pod jej materskou ochranou verne slúžili a ustavične ťa chválili skrze Krista nášho Pána. Amen. Spásnu obeť obetoval za nás Ježíš, Boží Syn, ktože my ho
si, Bože, premeň na sviatosť spásy dary, ktoré sme Ti s radosťou priniesli pri tejto spomienke na slávnu Pannu Máriu. Veď na jej orodovanie Tvoj Syn urobil obdivuhodné znamenie a premenil vodu na víno, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Pán s vami. I s duchom Tvojim. Hore srdce. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Svätý Otče, a pri uctievaní slávnej Panny Márie Teba velebiť a oslavovať. Veď preblahoslavená Panna, zahalená tvôňou Svätého Ducha, nevyslovným spôsobom porodila Tvoje vtelené slovo, Ježiša Krista, prameň živej vody. Z neho čerpajú všetci ľudia, aby uhasili smäd po spoločenstve s Tebou a po Tvojej láske. Ale aj cirkev ponúka všetkým ľuďom spásnu vodu, prištiacu z Kristovho boku, a zachovávajú plodnú a čistú vo sviatostiach, aby ju s vierou prijímali, naplnili sa Duchom Svätým a našli samého Krista, Spasiteľa. Skrze neho klaňajú sa Ti zástupy anielov a večne sa radujú z Tvojej prítomnosti. Prosíme ťa, pripoj k ním aj naše hlasy, keď spoločne voláme na Tvoju slávu. Svätý, svätý, svätý Pán Boh všetkých svetov, ponesú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Veľa tajomstvo viery. Tvojmu, Pane, zvestujeme, a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, i Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme,
Nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju dokonalej láske v jednote s naším pápežom Benediktom, s naším biskupom Eduardom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, bude vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom tvojim. Dajte si znak pokoja. Tvoja a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímáš rieky sveta, zmiluj sa nad nami
Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovom a duša mi ozdravie. 293. Veľkú milosť udeješ, váženie hodnému, veľkú lásku prejavuješ človeku hriešnemu. Keď mi svete telo dávaš, drahou krvou ma napájaš, dušu moju prichystávaš k životu večnému. Pod spôsobom chleba vína Boh človek ukrytý, ty si pre mňa nad Kristom. Ukrutne pribitý tejto veľkej velebnosti mojho znešenosti. Takej divnej láskavosti spevne znie mečitý. Zanekávam tohto sveta, káblivé žiadosti. Bohu sa už odovzdávam, v žiali i v radosti. Pristúpim dušou svoju, smrti hriechu pozostavu. Podľa jej žiadosti. Kristova posveď ma, telo Kristovo spás ma, krv Kristova napoj ma, voda z boku Kristovo umyj ma, umúčenie Kristovo posilni ma, o dobrý Ježišu vystrič ma, do svojich svätých rán skry ma, nedaj mi odlúčiť sa od Teba, pred zlým nepriateľom chráň ma, v hodinu smrti mojej povolaj ma a daj mi prísť k Tebe, aby som ťa chválila svojimi svätými na veky vekov. Amen.
Modlíme sa. Vznešený Bože, pri slávení spomienky na blahoslavenú Máriu, mali sme účasť na nebeskej hostine a s radosťou sme čerpali vodu z prameňa spásy. Daj, nech sa v nás sviatosť, ktorú sme prijali, stane prameňom vody prúdiacej do večného života. Skrze Krista nášho Pána. Pán starosta má nejaký krátky oznam organizačný. Ďakujem pekne za slovo. Ja ešte predtým, ako poviem ten organizačný pokyn nejaký, ako budeme ďalej, by som chcel, lebo je tomu rok, ako sme sa rozlúčili s pátrom Rafaelom. Odišiel na svoju osobnú misiu do Kazachstanu. A mne nedá nepovedať jeden príbeh, ktorý som povedal, aj keď sme sa učili s Jakubom. Ten príbeh pochádza ešte z dôb, keď táto naša matka zem bola tak riedko osídlená, že od domu do domu bolo treba takmer jeden celý dlhý deň pešej chôdze, aby mohla sused navštíviť suseda. Vtedy, v tej ťažkej dobe, boli zoslaní na zem dvaja anjeli, samozrejme v ľudskej podobe. Jeden bol starší, skúsený a druhý bol mladší, neskúsený. Ako tak putovali, celúčičký deň boli unavení, približovali sa k hospodárskemu dvoru alebo k gazdovstvu, ktoré na prvý pohľad bolo veľmi bohaté, majiteľ bol majetný a potešili sa, že po dlhom dni sa im dostane istotne pekného pohostenia, respektíve nocľah, aby na dne mohli putovať ďalej. Boli veľmi sklamaní, keď napriek majetnosti toho gazdovstva sa im dostalo len týždňového chleba za pohár vody a nocľah v takej vlhkej pivnici. Nemohli spať a nad ránom ten starší anjel začal murovať vypadnutú stenu. Mladému to nešlo do hlavy a nepovedal nič. Keď odišli von, tak sa spýtal ten mladší staršieho: prosím ťa, vysvetlí mi, ako je to možné, však títo ľudia si nás vôbec neúctili, boli sme im na príťaž a ty si im vymuroval ten vypadnutú stenu. A ten starší mu povie: priateľu, nič nie je také, ako vyzerá na prvý pohľad. Putovali ďalej, keď sa schyľovalo k večeru, zas prišli domu a rektor bol naopak už z diaľky veľmi chudobný, skromný. Napriek tejto chudobe a skromnosti sa manželský pár, ktorý tam býval, podelil o večeru s presnou polovicou a uložili do svojich postelí a oni šli domáci spať vonku. Nad ránom ráno sa strhol veľký nárek, lebo jediná živiteľka rodiny, krava, v konici bola zdochnutá. To už mladý ani skutočne nevedel pochopiť, ako je to možné. A vravím mu: tak včera tým, čo si nás neúctili, si pomohol, a tu, kde si nás naozaj úctili presnou polovicou a všetko, aj dobre sme sa vyspali, dovolíš, aby si smrť zobrala kravu. A on mu vraví: priateľ, som ti už včera povedal, alebo dneska ráno, že nič nie je také, ako to vyzerá na prvý pohľad. V noci, keď sme spali, prišla smrť a prišla si pre domácu pani. Ja som mu poprosil a dohodol som sa s ňou, aby si namiesto domácej pani zobrala kravu. Ja verím tomu, že na svojich životných misiách všetci bratia františkáni, takisto aj Rafael, sú poslami dobrých správ a že rozdávajú životnú múdrosť a skúsenosť všade, kade chodia. Či už budeš v Kazachstane rok, 2, 3, 5, 7, budeme radi, keď nás takto navštíviš, lebo táto dnešná akcia vznikla z toho, že keď sa vrátil z dovolenky a stretli sme sa z dovolenky z misie, keď prišiel na dovolenku, stretli sme sa na Galambe a sme sa dohodli, že spravíme takúto akciu na Šekove. Stalo sa to skutočnosťou a ak nám bude zdravie slúžiť, tak bola by to zrejme asi pekná akcia, keby sa opakovala každý rok, nakoľko tu v týchto kútoch nie je ani kostol, ani nič. A myslím, že takýto prírodný chrám je veľmi pekný, nakoľko aj zakladateľ rádu svätý František miloval všetko živé, celú prírodu, čiže je to podľa mňa pekné a dôstojné. Čo sa týka tých organizačných vecí, veľmi krátko a veľmi stručne, stačí sa presunúť po vašej ľavej ruke 30 metrov nižšie, kto môže zobrať si stoličku
to nie, tak tomu prenesieme a bude krátke pohostenie. Ďakujem pekne. No je to u každého tak, že človek sa rád vracia tam, kde mu je dobré, alebo kde mu bolo chvíľku dobré. Takže ja verím, že to nie je posledná sveta omša naša spoločná. Na záver snáď toľko, že taká ústredná myšlienka tohto nášho zhromaždenia sa v Božej prítomnosti je tá, že bolestná matka je prameňom spásy. My vieme, že tie vzťahy naše medziľudské majú rôznu podobu a človek vo vzťahu k druhému človekovi tiež sa môže zachovať rôzne. Môže byť človek pre človeka vlkom, nepriateľom, vrahom, akýmsi škodcom. Môže byť človek pre človeka priateľom, povzbudzovateľom, akýmsi pomocníkom. A aj tá dnešná slávnosť nás povzbudzuje k tomu, aby sme my, človek pre človeka, brat pre brata, brat pre sestru a podobne, boli prameňom spásy. Tak ako Božia Matka vo vzťahu ku každému jednému z nás je prameňom spásy a je našim príkladom, tak aj my sme dnešnou slávnosťou pozvaní k tomu, aby sme si navzájom boli tým prameňom spásy. Či už z toho časného života, teda akými si tými, ktorí spolu kráčajú jednou cestou a vzájomne sa povzbudzujú a posilňujú, a aby to malo aj taký širší ten rozmer ducha. Vieme, že na počtoch až tak veľmi nezáleží a kebyže sa nájde 5 či 10 spravodlivých v tých dvoch biblických mestách, tak by neboli zničené a my teda sa máme snažiť, aby sme boli tá hrstka tých, ktorí sa snažia o tie skutočné hodnoty, pravdivé a dobré, aby sme boli rozsielatelia toho dobra tam, kde sme a takto sa navzájom pozbudzovali na ceste do večnosti. Tak na záver príjmite požehnanie. Pán s vami, s duchom tvojím, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Dobrorečme Pánovi, Bohu vďaka. Nemusím sa ja báť.
žijeme i domácim svojim, čo sme tu počuli, dla toho žiť chceme. Sviatočný Ježišu, Teba posluchneme. O Panna Mária, Ty Bohorodička, aj Ty nás prevádzaj, Ty naša Matička, aj Ty nás prevádzaj, Ty naša Matička. Každý verný kresťan dnes Máriu vzýva. Ave, ave, Mária, zaznie vrúcný hlas. Zdravá, zdravá, kráľovná, srdce presaj nás. Pánu aniel, Pánov plán, takto pozdravím. Pokloním sa Márii a jej